Jump and final. Je nám cťou predstaviť 12 finalistov v tomto prvom populnejšom finále. We would like to introduce all competitors. At first, we will start in this competition representing France, Francúzska, Emmanuel Itigna. Yes, he has many fans here, and also it could be with representing from Romania, Zruska Kazajeva Glorin Uruguayaka. From Greece we have here Zdeska Michel Arsenios Koulouris. Expert on the European ranking this year from Bulgaria, Blanska Zinja Barbosa Firmino. Ja potešení predstavím vám ďalšieho finalistu from France, Antoine Joanoué. Here is also from Poland, z Polska, Szymon Zjatek. Stanislav Havrinuk. The next one, second guy from Romania, z Rumunska, druhý štvrtujúci Stefan Alexandru Stan. This final winner also competitor from Italy, z Talianska Francesco Evelsa Crotti. And second guy from Poland, z Polska, druhý muž Emilian Mikuškiewicz. And then representant Turkey, Emre Kola. And that Poland winner also competitor from Germany, z Nemecka Benedikt Maurer. Tej top 10 európskej sa na kvalifikácii v Banskej Bystrici zlepšili, takže sa dostali do tohto finále. Je to nevýnimočná, nevidaná situácia, komplet top 10 vo finále, top 10 európskych tabulík v tomto roku. Javelin Throwman, Decathlon Group A, silnejšia skupina v horšie v týchto chvíľach sa predstavuje pri svojej predposlednej 9. disciplíne. V tomto štartovom bode máme niekoľko zaujímavých borcov, ktorí sa potom sledovali aj pri skoku v pořadí, ale mohli sme vypichnúť napríklad Luku Tomiča z Srbska, ktorý má osobný rekord 51 metrov 10 cm 51-10, but in this season only 35-47. Uvidíme, ako sa dnes zlepší. Samozrejme sú tu aj borci, ktorí sú v tom priebežnom hodnotení na tom najlepšie, takže budeme určite zvedaví na výkony pretekárov, ktorí ašpirujú na stupne víťazov vrátane muža, ktorý prekvapil aj spolupodobí Tristan Konca z Estónska. Situácia v 10 boji hovorí o tom, že Tristan Konca je na vedúcej pozícii so súčtom 6438 bodov, ďalej Kilian Trochem z Francúzska 6134, zaostáva 304 bodov a aj preto, že skročil 457 metrov čo boli hlavný osobný rekord, ale toho som skročil ešte 10 cm a 460 takisto mal osobný rekord.
ešte rozhoduje dohodnú potrebné inštrukcie pre Emanuela Indinu, ktoré rozpravujú sloky, ešte sú možná hľadačia do súťaže trojstupňov, ale 10 bojári už môžu byť po referencii. Ale trošku sme sa vrátili týmto a potom na vrcholu aj víťazný 460 km pre nás Francúzska po druhých najlepších výkonoch 450 a na tomto mieste v rámci súťaže 10 metrov z toho môže byť skončili Luka Komiš Rotovská a Tadeusz Verný, ktorí skočili 440 cm. Za to vykazovali 731 bodov. Koľko získal 30 bodov na trofeá v krátkej súťaži a tých 30 bodov sa mu môže zísť práve v súťaži počet párov, kde by mali mať obaja vyrovnanú výkonnosť, ale samozrejme to v tejto súťaži 10 bodov je nevyspytateľné, takže nerado robiť veľkú prognozu dopredu. V každom prípade bronzu má osobný rekord 43,69, Tomiš spomínaný 51,10, teraz by mohol ísť dopredu, ale Denis Hrabár, ktorý je medzi najlepšími, má osobný rekord 47,28, takže tam to môže byť zaujímavé. Na druhej strane Kylian Jornet z Francúzska 40,17 cm, teda o viac než 4 m menej než Tristan Konzo. Toľko prognózy už sa môžeme dodať v súťaži, ktorá sa v týchto chvíľach rozbieha. Ešte sa ponári rozhadujú. A čakáme aj na začiatok štartu trojských mužov. Samozrejme, drobné nezrovnalosti nás nemôžu rozkryť ani rozvaliť. Je tu čas, je tu športová party. Majstrovstvá Európy, aké na Slovensku, v atletike ešte nikdy neboli. Už európskych festival, olympijský mládeže EO pred 2 rokmi naznačil, že atletika má dobré zázemie na Slovensku a tento šampionát to potvrdzuje. Dúfam, že tej prehali bude slovenskej reprezentáciou na postupne pracujú ženiali, ktorí budú môcť reprezentovať
Kacper Kovačič z Polska. Začal súťaž 10 grádov Volio Štefom. Pretože nám nepokračuje súťaži Arturu Asundovskýska, ktorý má najlepší rozhodný rekord na úrovni 51-24, ale už neštartuje v tejto disciplíne. Pripravený je teda Denis Rabar from Portugal. Vládny klub postavil si to diálky tak, aby nebolo príliš polno pri tej zostupnej krivke, aby sa nám nesprotičil. Pretože čím polno ešte vyššie stúpa záhradný, potom rýchlejšie padá dole. Takže Denis Rabar z Portugalska má za sebou úvodný pokus. Kovačič 42,08 a Rabar 46 metrov a 48 metrov, takže len v úvodokách 390 bodov a s týmto púšťom sa určite Rabar neuspokojí. August Kinte Christensen z Dánska. Takýto Vasilij Kron na zabezpečovacej úrovni, ale pre Christensena to nie je len prekvapenie, pretože jeho osobné rekordy na úrovni 38,26. Dnes 35 metrov rovný. Karlis Jekaps Karl Rausbergs z Lotyšska. Skoro nejaký teraz národný súťaž Rausbergs z Lotyšska 42,05, pripravený Damian Krušvierek from Poland. Lotyš je za jedinou súťaže za európskym reprezentantom Kovačikov. Možno za 40 metrov pre Krušvierka. Zatiaľ tretia pozícia. Rád vyššie boli pri týchto hodoch. 41,28. Ktorý sú pripravení Emmanuel Ledina from France.
českého designera Tajáša Perného. A to bolo slušné na úrovni 40 metrov. Trojskoku Arzenios Kuluris Rodriguez. Rumunsko žil 14,66. Berlín hodil 40 metrov do 40 metrov. Pripravuje sa Luka Tomič, jeden z favoritov tejto disciplíny. Je to boj reprezentant Srbska. pre Kulisa. Končil bol možné, čiže to súťaží určite áno. Zimne Barbosa, Firmino, Bulgaria, first event in triple jump men. For Luka Tomic in javelin heptatlon. No a Bulhár má mierny protiek ako všetci, ktorí momentálne sú vo Valodrinov. Skočí do 14 metrov, 90-70 metrov, druhá priečka. Nesla Antoine et Romain Mollet from France. Trochu skoro sa odrazil nejvyššiu rozbehu, ako by si predstavoval. Trocha malé zlámanie pred tým posledným krokom, ktorý vyšiel do odrazu minus 1,4 litr. A pre Francúza výsledok na úrovni 14,44. Prírodne 5. miesto. Šimon Zjatek from Poland. Ďalší borcov, ktorí sa pokusí najskôr Rom. Kole sa dostal do užšieho finále. To týka rozhodne rodom 15-2.
54 metrov, 98 cm, pracoval bez Liam Brota Silva, 10 boj mužov, Holiroštevom, 663 points for Da Silva. Francesco Edelsa Crotti from Italy. Člen klubu Prochta Priamano Prochty na slovo prvý je spokojný. Volta nedošla v dnešnom krok ideálne. Denis Hrabar sa medzi 10 bojami zvršil na 43,83 a rozhodne boli na stúpali na 498. Zatiaľ je tretí. Emilian Mikuškiewicz from Poland. It's your time. Emilian Mikuškiewicz má osobný rekord 14,70. Aktuálne nevydaný pokus. No a do uzatvorenia prvej série nám stojú dvaja, najskôr Emre Kolak from Turkey. Vyznali 4 kamarádov. Istanbul si skočil do season best. Od roku 4 februári 15-28, ale 12 roku má lepší rozhodný rok 15-35. Musí ešte len 16-ročný do rozprobám. Na světě pozici výkonom 14,63. Následuje na závěr Erik Maurer from Germany. Výsledný výkon. Damiana Maurera, ale nedostojíme sa pod Fajnsko, nevydaný pokus. And now, we have the leader of the competition, Emmanuel Linia from France. New personal best, 15:36. Yes.
Emanuel Lína, protivietor minus 2,2 a Líko 15,57, neuveriteľné. Vyrovnaný najväčší európsky výkon roka v tejto vekovej kategórii. Proti tomu vyhovoval Stanislav Havril, ktorý je v súťaži, ktorý robil zlové 30. júna 2019 pozície, ktorý to vyrovnal Emanuel Lína. Teraz první absolvoval tú výzvu kursu nového rozsieku. Je to druhý. Český reprezentant je začal 9 na 8 pozícii, ale momentálne sa odstúva, ale nie, ostáva na 8. Výkon 37,72. Luka Tomič je proti druhý. Pod 45 metrov. A suma 35-45. Arsenio Struis from Greece in Trinidad. Slovakia sa začala 15:05, je priebežne druhý za Francúzom Quintlinom. Ale pripraví sa aj Francúz Lambourien. Robil stepom, a to je ale na stupne víťazov. V celkovom hodnotení žiaľ teraz netrafil Giseč, už bol mimo a potreboval víťazov výkon, pretože zatiaľ aj na 35. A to je zbytečná strata. Bulár z Indie padol sa první a vyrobil tretí za rozdiel prvú. Estonec Ron Sebastian Lustý na najtežšiu 43 metrov to vysunie hore, dokonca možno až na tretiu priečku. Čo si bol? Zatiaľ tretí Denis Hrabá z Portugalska 30,83. Ďalší Francúz pripravený prvé skoku je teraz Antoine Ndoye. Prvý prvé skok 14,4. Jeden z prvních skutečných rozhodnutí a tu je Francúz na skutečný originál. Zatiaľ je 8. Šimon Zjatek pripravený, zatiaľ je 6. výkonom 14,64. Francúz Kylian Croquin prehodil 40 metrov hranicu a vyhral 10 minút za počet. Priebežne tretí za Belom Dasilom, ktorý v týchto chvíľach môže absolvovať svoj druhý hod súťaží.
to je skvělý výsledek. 56-55 osobný rekord 56-95. Leandro da Silva a pouze výkon, který je 690 bodů. Vybraný Kasper Kováček odvolí třetí sériu pokusů, kde se pojel trojskoku Stefana Stan. Platonský závěr tohoto kurzu. Hravatový vůbec nevyšel tretí pokus do Štepom. Denis Havard dostává výkon 40-50, zatiaľ na 5. pozícii, čiže 40 bojárov, pripravuje sa Augustíke Christensen Dánska a trojskoku reprezentant Talianska Francesco Rossa Rotti. Pripravený Lodyš Karlsbergs, a to je trochu Emilian Kievič. Aj. Vydatná bolesť. Kolena od podporou. Poslednou odraze mala dostávať zabrať. A Emilian Mikuškýrič svoj zkrátka čaká na ošetrenie 13.79. 90 bodí. Podľa stačí boli, budeme môcť pokračovať. No a napokon rekord Turecka. Damian Kučvierek. Bez 10 bodí o 40 metrov.
Druhý hod. Christian Bronzo. Mal 2 hody, také nezáne, masné. Bronza, že z neho nič nebude. Žiadna slaminka dnes, ale naopak. V tejto chvíli to výrazne ide dopredu. 47-29, druhé miesto. Emmanuel Idimna from France. 7 Lydia Benbow. Tento francúzsky trojstrokan neustále sa zlepšuje. Zatiaľ naďalej 15,57 metra pred najväčší súper, ktorý sa už dopravuje na svoj místok. A teraz Viktoria neúspešný pokus vydarený. Edward Glory od Brováka Romania. Vidíte, že je Lukátovič, ktorý sa zosunul na tretinu riečku, ale Christian Bronzo je suverénne za víťazstvom, kde sa bojí tým tretím hodom. Basketball, secondly, výrazne predvíde. Kovič 45-34, on stáva tretí. Musímajíc sa usiluje urobiť všetko správne. Pretože nikdy na rozbehu, potom naťahuje jednotlivé fázy preskoku, ale všetci ohľadnú super majú nejaký prvý vietor 14,69 od 10 metrov za ľudského prvého eseji. Pomládu ešte pripravený Artemios Kuloris z Grécka. Štvrtou gratulujem po tomto piesku, keď vlastne už nemohol za stabilitu a teraz to vidíte. Hrvátom sa skrátil svoj pokus. Artemios Kuloris, preto nájdeli 14,71, toto asi práve nebolo. Medzi tým London z Francúzska, 30-40, trochu som začal ošťať, ale sa to bolo úvodom jednomu dohrávka 14,60 Kuloris, on stráva 6 mieste. Pripravený Bulhár, Zimka Golsa, ktorý zimno v červenom drese. Prvý konkus, ktorý reprezentanta Bulharska. Dá sa, že to je zrovna napínané, tak ako aj pri predchádzajúcich technických disciplínach sme svetkami veľmi kvalitnej súťaže. Pripomínam, že sú v nej všetci z prvej desiatky podprečných európskych pravidiek, teda 12 finalistov v 40 pravidlách do rozsledku tento roku súhre. U nás završila
10. Antoine Edzelangle. Jeho Trajan, Kyrian Fortren sa pripravuje náhod Štepom, jeho záverečný pokus, kde sme druhý, keďže Alonso hodil 47-29, Renosový rekord Francúzovi na úrovni 44, 29, čo je veľmi jednoduché, ale teraz sa snažil vyrovať tú stratu na Kronza, pretože si opäť zlepšil osobné rekordy. Je to neuveriteľné, ako keď sa nekoná vypytovania sa na to hovorí medzi sebou a neustále si zlepšujú osobováky v každej disciplíne. To je fantastický súboj, keď nie je priamo vyštorný, ale aj Kyrian Fortren sa zlepšil. Momentálne rovnako Šimonovi Zjatek. Vojenský Korostokán si zlepšil osobný rekord na 15:04 v druhej sérii. Je priebežne štvrtý, o centimetr pred ním je už Rumún Kunduláka. A tu je tá Silva. Opäť za 50 metrov. 54, 98, 56, 95 a za 50 metrov kombinácia mužná so žltým dressom Rivalova za Silvu, ktorý bol najlepší v kúsnovu Európsky páru. Stanislav Havriuk má Grécka potrebuje dobrý fokus. A dá sa, že tento je úspešný, ale on bude sa merať. Ide na otočí, on zachrání silu jeho ústredňále. Tam potrebuje výkon minimálne 14:60, a to je vstupuje na svojho súberov. Ale Havriuk 14:93, takže je na 5. pozícii. Dá sa povedať, že toho už asi nepretrvnú súperi. Stefan Alexandru Stráne pripravený z Rumunska. Výsledky Bohuľo Štepom, organizovaný zasnieva sponzorom Doráčí Čelke Hrada González. Rumunský Korostokán s gráciou zvládol tento skok. Esteticky zaujímavý, reflexovaný zákrok. Bol 11. pred sériou, ale úspech už je 6. 14:87. Stále sa to bráni, tlačia sa tam do borci. Krajuje Francesco Eterosa proti Talianska, ten je aktuálne 7. Posledný postupujúci Peter Juliák a zrejme Stúri s výkonom 14:71. Proti Leonce budeme pred ním. Stefan Alexandru Stráne 14:87 a teraz Kroty, ktorý sa s tým nohami čaká na odanie svojho výkonu, bol na pohode viadený.
highest and gold medalist, representing Germany. Na prvom mieste sa umiestnila a zlatú medailu získala reprezentantka Nemecka Nadela Lepire. Ladies and gentlemen, please rise for national anthem of Germany. Dámy a páni, prosím, povstaňte na počesť hymny Nemecka. Dámy a páni, toto sú medaliste olympijských žien. Fredrik Maurer from Germany, teraz bojoval opravista, dostal do finále, pretože len druhá výkon 14.60, pred ním Lekvart 14.58. A 9. turecký reprezentant už určite vo finále nebude, ale teraz zabojoval Fredrik Maurer a pri protivetríku minus 1,0 je to výkon, ktorý mu pomohol na tak prvým, ktorý nepostupuje do úžšieho finále, je Alzheimer's Cruise. 14.71 nestačilo Maurerovi. 15 metrov, 11 cm stačí na druhú priečku v priebežnom hodnotení. Po pozícii súťaže Emmanuel Idina z Francúzska prvý. Fredrik Maurer v novom osobnom rekorde druhý. A Vladislav Firmino z Bulharska tretí. 15.57, to je najdlhší skok, aký sme videli v tejto súťaži. A druhý je momentálne Liam Belota Silva zo Švédska, 6674, práce 313 bodov pred ďalšou disciplínou na konca. Tretí Julian Profean z Francúzska, 6639 bodov, stráca 348, reálnejší útok na strieľo. A olympijský víťaz pôjde na 50 kilometrov na tej zóny z remistu aj cez strieľovanie ako je všetkým obvodom. Majú krásne šaty, predodávanie medailí, ale to teraz nie je podstatné. V každom prípade sa môžeme tešiť na ďalšie súboje. Denis Harabar je na 4. mieste,
je po trochu ústrovského Ars. Francesco Edelsa Crotti. Ladies and gentlemen, everyone will introduce you to the 800 meters winning final. Dámy a páni, vás musí predstaviť na veľký, ktoré držia v finále na 800 ročie. United 8, Ron Lewis from World Championship 9 in European ranking. Hráč číslo 8 do Amerika z holandského šampionátu Kieva do Európskych tabulka. Michael Young. United 7, National Under-18 Champion from Turkey. Fourth in European ranking, hráč číslo 7 štvrtá Európskych tabulek a šampión do 18 rokov z Turecka Zeynep Öztürk. United 6, National Indoor Champion from Czechia, third in European ranking, hráč číslo 6, trojka Európskych tabuliek a národná indorová šampiónka z Čech Adela Hoková. United 5, second in European ranking, hráč číslo 5, dvojka európskeho rebríčka from Great Britain and Northern Ireland, z Veľkej Británie a Severného Írska, Shakira King. United 4, fifth in European ranking from Sweden, hráč číslo 4, európskych tabuliek zo Švédska, Carmen Serbiu. United 3, three-time national champion from Serbia, hráč číslo 3, dvojnásobná šampiónka Srbska, osmička v európskych tabuliekách, Tara Vučkovič. United 2, Irish Under-20 champion, 30
Cizorovská jednotka Tiramisu na štarte chýba. Slovákia na 576 dala vyššie bola favoritov, ale má zastúpenie v podobe Šajky King. Británia zelený z toho teraz veľkým domom, ale určite budú si kultúrovať aj Adela Holová Švedská a Zdenákovská Slovenská. So, leader of European. He's out of the start, but 7 correct control. Series 1. Number 8 is now Shakira King from Great Britain and Northern Ireland, second in European ranking. With personal best 2 minutes, 2.87. Number 7, third position. Number 1, Moldova na druhej pozícii ostáva. V jednej stretávnici si drží vonkajší krv dráhy. Moldova na tretej či štvrtej pozícii. Vidíte sa na okraji. Ešte výborne zapracená práve Štovič. Zájde snaží sa tlačiť. Potreba teraz pozície na svoj Holovej. Ako vybrala vlastne rozpráva na to Ruškovič i Kokos i Rozanovi, Holva, Ruškovič a zrejme a mimoriadne veľká inšpirácia
zatiaľ 15:49, druhá priečka, bolo na 15-metrovú hranicu, ale žiaľ, strašná pomka, žltý vydarený pokus. Stefan Alexanderská z Rumunska.
is running lane number 1. Representing Spain. Kraj číslo 1. Reprezentujúci Španielsko. Alejandro Muñoz. He's finally got 5 passes this year. In total, he's the fastest one. He's not only the fastest, he's the 3,000 meters.
Lukáš Zacinopole. In the fourth place, finishing Canary Lancashire from Slovenia with Tom Warlord with fantastic, of course, 700 meter after the last 100 meter. It was really tough for him. And up to 5. Alessandro Castelli finishing 6th. In the 7th place goes to Ireland to Baltimore. And this incredible 8th place running up Alejandro Munoz Prospect. And now, the last attempt in triple jump man. At first will start Stefan Alexander Stan from Romania. Jedateľ na 8. pozícii začína záverečnú sériu z trojskokov. Momentálne stále vedúci Francúz týdňa pred Talianom Rotti. Stefan Alexander Stan, ako keby sa nevedel toho lepšieho okrieť, dokáže tam natiahnuť tú záverečnú fázu. Si ho dobre disponovali nohy a potom tej záverečnej fázy prichádzal 14 cm. Na toho teda neverný pokus v záverečnej sérii pripravený Stanislav Havriel from Ukraine. To je tento muž, ktorý určite má na to získal medailu, ale začal sa mu Banský distrikt nedali. Prebehol tú poslednú fázu a zrejme to bol už podvedomý, ale nie bol tam druhý obraz. A som pocit, že sa mu zdalo, že má prečo, ale na tom Havriel dostáva teda na 7. pozícii výkonom 14.93 a pred nami je muž, ktorý je priebežne 6. Jeho meno je Šimon Zjatek. Zlepšil si posledný rekord na 15.04 a Šimon Zjatek Euromasimu presadil európskej konkurencii na vrcholnej súťaži. Zlepšil si osmák do 20 cm pre tieto 6. sérii, však zlepšenie už neprináša. Ostáva teda 6. a my sa môžeme tešiť na vrcholne do finále trojskoku mužov, pretože pred nami je záverečných 5 borcov, ktorí majú ešte šancu zaviešať poradí. Uvidíme dráhu, alebo uvidíme všetko podľa scenára. Muž, ktorý by to mohol narušiť, je Zinga Barbosa Fermino. Reprezentuje Bulharsko. Je to pretekár, ktorý je tretí celoročný rok na rukách výkonom 15.39, ale zatiaľ dnes skočí do 15.12, takže ak sa chvíli rozbehne, ak sa dobre udrží, ak dobre počí, krátka, ak krátky dá, potom môžu byť reaktiviteľov. Slušný pokus vám nebol za 15 metrov, ktorý potreboval, takže aj vyročenie ostáva. Zatiaľ 5. pozícia, prečo má rovnaký výkon zapísaný súťaži ako štvrtý Roman Ponguraka, ale má druhý pokus slabší než Roman, teraz 14.83, takže takto ostáva. No a medalisti už si začínajú šúmať ruky, už sa začínajú tešiť ešte jeden, ktorý to mohol narušiť. A to je tento už Eduard Florin Bruaka. Mal šťastie, že skočil 15.08 bodky, keď takhle nefungoval. Bolo tam ich dobrý, to 2,3. Inak všetci mali horšie podmienky na skoky. Takže teraz Rudovi, ak by išiel krok a opäť nefungoval. Ale tu karosteročne videla tej bielej zástavke, ktorá preznamená silu, ktorý sa stupňuje. Tam to bude mať veľmi ťažké. Potrebuje 15.11 na bronz. Jaká má 15.08.
šanca aj na Rozdarovský dúva. Ešte v živote bude takých príležitostí. The remaining Triple Bravo shaking his head outside the model. After the he says something about the performance here at the European Championship. And now we got another one. The next sport. Ready? Power. Veľmi nedotlak, ale aj výrobný pali ostáva zatiaľ maximum na úrovni 15-11. Veľmi sa uspokojil s tým, že už to veľa nepôjde. Je pravda, že striebro je príliš vysoko až na úrovni 15,5 metra. Takže Fredrik Maurer s tým bol vedomý toho, že už posledný rekord 15-11 je maximum, čo mohol dnes dosiahnuť. He's definitely satisfied that we can see the smile on his face. And the bronze medal will definitely shine on his neck and bring it to him home to Germany. Francesco Etel sa akurátne si takisto rozdačilo svoj rekord na 15,49, 12 cm chýba na titul majstra Európy, ale Slovensko len drží z rezervou, si 12 cm nesmeria. Čo sa všetké môžeme vystreliť? Veľký prečo, áno, boli to skôr 16 metrov, ale samozrejme tam treba rátať s tou zónou, kde sa to odraziť. Takže v tomto prípade striebro Brnojánska pre Kronopivo a majstrom Európy je zaslúžene dnes Francúz Emmanuel Idrina, ktorý niektorý dôvodníci šokoval súdov 15 metrov 36 cm a ktorý druhou knocoutoval 15,57. The big crowd of the French team here. Want to give the best possible. Hey, Mark, hey, Mark, hey, Mark, Šťastný skáče dokedy hral do kontinentálnej trojičky, momentálne naozaj skvelú formu a Emmanuel Idrina napokon skočil v 6. sérii pri protimetre minus 2 metre. Zasadný výkon 15,85, 15,85. Unbelievable. So, it's the European under-18 leading jump. From Ukraine, Sofia Kuličák. The next one is representing Switzerland, Verena Hopley. Vypadí do štúrky úzkou nastupuje reprezentantka Nemecka from Germany, Clara Herke. And now, with smile, maybe fading out, representing Sweden, Beata Koch. Líderka Európskej únie, náčelníkom špeciálneho reprezentantného reprezentantka Nemecka, Portuguese, Anastasia Brunquist. Polsko reprezentuje from Poland,
Kamil